Ako dôležité v podnikaní je dať na druhých versus ísť si za svojím? Vždycky si choďte za svojím. A vlastne akože až tá história potom rozstredí tých ľudí na dve skupiny. Ktorí si išli za svojím a mali pravdu a tých, ktorí si išli za svojím a nemali pravdu. Takže ak má niekto dobrú víziu, mal by tú víziu nasledovať. Lebo ja verím, že dobré firmy a dobré projekty sa nerodia s kompromisov, či ísť doľava alebo doprava, ale jednoducho ľudia, ktorí sú dobrí lídri a vizionári, keď vedia, že tá cesta je vpravo, tak nenechajte sa ovplyvňovať, choďte vpravo a ak ste mali pravdu, tak tam dojedete do cieľa. A potom sú takí tí, ktorým sa to darí veľakrát, hej, že mne sa napríklad podarilo spraviť niekoľko rôznych biznisov, išiel som si za svojím a viaceré vyšli. Ale boli aj také, kde nevyšli. A museli sme ich zavrieť. Ale jednoducho, tá sila spočíva v tom, že jednoducho niekedy ten biznis zavriete, ale vy seba otrestíte a idete ďalej. A dnes sme mali nejaké projekty, ktoré za mňa neboli hodné investície. Osobne si myslím, že ani neprežijú do nasledujúceho leta. Ale verím tomu, že niektorí z tých ľudí sú schopní spustiť niečo nové a to môže byť úspešné. To je veľmi ťažké. Raz to funguje tak, raz to funguje onak. Raz treba dať na druhých, niekedy si treba stáť za svojím cieľom. To chce pocit. To je to, kedy sa v podnikaní občas riadite pocitom. Proste jednoducho to tak cítite, že teraz je asi dobré dať na druhých a niekedy je byť vytrvalý. A ten pocit je to, čo sa neviete často naučiť. To je také, ako by som povedal, až vrodené. Dá sa veľa naučiť, ale proste ľudia majú na to talent. Tak ako Mozart mal talent na to, že hral hudbu, keď mal 6 rokov, tak vravím aj na podnikanie, to chce mať niekedy vrodený talent od Boha.